tým najsmutnejším dňom pre demokraciu, pretože atentát... Ešte stále je na operačnej sále, operácia prebieha. Podľa tých informácií, ktoré máme, utrpel vážnu politraumu po niekoľkých strelných poraneniach a jeho zdravotný stav je mimoriadne vážny. Dámy a páni, chcem v prvom rade uistiť verejnosť, že urobíme všetko preto, aby sme tento ohavný čin vyšetrili. Robíme tak aj v týchto minútach a hodinách. Tie prvotné informácie, ktoré máme, hovoria o jasnej politickej motivácii a že rozhodnutie padlo krátko po prezidentských voľbách. Orgány činné v trestnom konaní a policajný zbor robili všetko preto, aby sme zabezpečili ochranu ústavných činiteľov, aj poslancov Národnej rady. Tí sú teraz ešte v týchto chvíľach v Národnej rade, kde je zabezpečený špeciálny režim pre nich. V najbližších dňoch bude posilnená ochrana všetkých ústavných činiteľov. Rovnako bude posilnená policajná ochrana aj viacerých médií, ale aj viacerých nielen ústavných činiteľov a predstaviteľov vládnej koalície, ale aj opozície. A my tu stojíme pomaly pred prahom občianskej vojny, pretože také nenávistné komentáre sú dnes na sociálnych sieťach. Preto ja prosím, prestaňme s tým okamžite. Toto vyvrcholenie a tento atentát na premiéra je toho iba celým potvrdením. Aby sme prestali šíriť nenávisť, chcem vyzvať všetkých. But it's horrible assault. Actually, maybe next days we will be able to react to find what's happened. Now I'm just focusing on the status of Robert Fico and his health. Zdravotný stav pána premiéra je stále kritický, stále je na operačnej sále a verím, že všetko dobre dopadne. Držím palce, želám veľa síl nielen jemu, ale predovšetkým aj zdravotnému personálu, ktorý v týchto chvíľach naozaj bojuje o jeho život.